Ahojte, tak vítajte pri dnešnom videu. Je to tutoriál na čokoládové suflé s horúcim ovocím. Tak ako vidíte, tu na hrnci už mám nalamanú horkú čokoládu. Ja mám túto, poviem, 52%. Čokoláda sa má dávať takáto viac percentná, no nebojte sa, nebude to horké. Takže ja ju dám do vodného kúpela rozpustiť. Kto nevie, čo je vodný kúpel, je to spodný hrniec, v ktorom je voda a vrchný, v ktorom máte vec, ktorú rozpúšťate. Ja som sa rozhodla robiť tento koláčik dnes len z polovičnej dávky, tak všetky množstvá, ktoré máte použiť, čoho vám napíšem dole v popise. Tu na miske, ktorú budem mixovať, mám už praškový cukor, hladkú múku, 2 vajíčka. Bielky som si oddelila vedľa, z ktorých vyšľahám tuhý sneh. Toto dalo. A tu nám mám maslo, môžete použiť buď heru, klasické maslo, alebo napríklad palmarín. Teraz vymixujem si sneh, vymixujem si tu na toto cesto, do ktorého pridám potom maslo a nakoniec čokoládu. Už vyšľahaných vajíčok s múkou a cukrom pridám rozpustenú čokoládu, ale čokoládu nechajte najprv chvíľu ochladnúť, aby sa vám to nezrazilo. Takto vyzerá vymixovaná hmota, do ktorej sa pridá už len sneh. Keď už mám hmotu vymiešanú aj so snehom, vložím ju do takýchto nádobiek na mafiny, ktoré sú vymastené maslom a obsypané kryštálovým cukrom, ktorý urobí na tom takú veľmi dobrú vrstvu, alebo ako to povedať. Klasicky len naplním tieto formičky, nedávam ich až úplne do vrchu, lebo ono to trošku vykysne. A čo sa týka doby pečenia, ja to pečiem pri 150 stupňoch asi 7 minút, vtedy to ostane vnútri tekuté. Ak ich pečiete dlhšie, upečie sa vám to celé. Je to chutné tak či tak. No ja mám radšej, keď je vnútri tekuté. Ja ich vyberám vtedy, keď už vidím, že už sú aj zvonku ako zatiahnuté, už je to celé akoby upečené a vtedy je to vnútri ešte tekuté. Takže ja by som povedala, že je to také na skúšanie. Takže toto, keď naplním, šupnem do rúry. Potom vám ukážem ešte, ako si robím to horúce ovocie a nakoniec sa vidíme pri servírovaní. Si pripravím tak, že si rozpustím maslo. Pridám tam mrazené ovocie. Ja mám napríklad tu na rybezle, môžete použiť aké máte radi. To chvíľu pomiešam, povarím. Cukor podľa chutí. A ak sa vám to zdá veľmi husté, môžete pridať aj trošku vody. A takto to len povaríte, kým to zovrie, rozpustí sa cukor a vytvorí sa z toho taká akoby jemná omáčka. Ja ovocie odporúčam robiť kyslejšie, keďže koláčik je čistá čokoládka, je sladký. A ak si nezjete celé, tak môžete si aj koláč, aj ovocie nechať do druhého dňa v chladničke bez problémov, neskazí sa to.